V koncovkách záleží na každom ťahu. Dnes som si pripravil 3 pozície z väžových koncoviek, vďaka ktorým vyhráte vašu každú partiu. A plus ešte k tomu mám jeden bonus na záver. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás na YouTube kanále Šachovej akadémie. Predtým ešte než ale začneme s prvou štúdiou alebo s prvou väžovou koncovkou, chcem vás poprosiť, ak sa vám tieto videá páčia, pokojne zanechajte subscribe alebo odber kanálu a takisto budeme rád za vaše lajky, dislajky a komentáre pod videom. Poďme sa pozrieť na prvú pozíciu. Budeme hovoriť o trošku možno komplikovanejších väžových koncovkách, kde v podstate jedna strana má väžu a druhá má pešiaka, ale pešiaka, ktorý sa nebezpečne približuje do dámy. V takýchto chvíľach sa netreba opúšťať, pretože partiu častokrát vieme vyhrať, ale naozaj závisí na každom ťahu. OK, skúsme možno teraz v tejto chvíli si na chvíľočku zastaviť video a porozmýšľajte, čo by ste spravili ako bieli, napíšte si to do komentáru. A pokiaľ ste tak spravili, určite ste prišli práve na postup ísť kráľom na B4 a utekať a snažiť sa dobehnúť pešiaka na D4, ktorý sa ide rozbehnúť. Ale prečo to tak funguje? Ukážem vám aj prečo to tak funguje. Pravidlo číslo 1 hovorí o tzv. Pešiakovom štvorci. Pešiakový štvorec je teraz vyznačujem zelenou farbou. Môžeme sa k nemu opäť dostať pri nejakých pešiakových koncovkách, takže nechcem teraz zachádzať veľmi do detailov. Každopádne ten štvorec sa vypočíta tak, že spočítame počet polí, koľko má pešiak k polu premený, to znamená, to máme 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a spravíme takýto štvorec. No a pointa je veľmi jednoduchá. Pokiaľ sa náš král, teda biely král, dokáže do tohto štvorca dostať, tak toho pešiaka vždycky zastaví. Poďme sa na to pozrieť. Král ide na B4, pešiak na D3, král ide na C3, pešiak ide na D2, král ide na C2, král ustúpi povedzme na E3, veža na D1, král pôjde kľudne aj na E2, veža vyhadzuje pešiaka, no a máme koncovku král veža, ktorú by sme mali poľahky vyhrať. Čo by sa však stalo, keby sme jeden ťah povedzme zaváhali a napríklad zahrali niečo také, že vežou pôjdem na H1. V tejto chvíli je partia zrazu remizová, pretože ten biely král nedokáže vstúpiť už do toho štvorca pešiaka. Ten štvorec sa vždycky zmenšuje, alebo teda vždy, keď sa pešiak pohne, tak ten štvorec je kúsoček menší. Pozrime sa na to, bum. A čierny si postaví dámu, biely môže vyhodiť a na šachovnici zostávajú dvaja králi. Takže toto je pravidlo číslo 1 pri väžových koncovkách, pokiaľ súperovi zostane postupivý pešiak, ktorý sa blíži do dámy. Ak náš král dokáže vstúpiť do štvorca toho pešiaka a veža ideálne teda zabraňuje a tiež kontroluje pole premeny, tak toho pešiaka sa nám vždy podarí zastaviť a vyhodiť. Poďme sa pozrieť na pozíciu číslo 2. Pozícia číslo 2 je trošku možno náročnejšia, pretože teraz vidíme, že biely král je úplne na druhom konci šachovnice a čierny má pešiaka, ktorý má dokonca aj podporu svojho kráľa, ale je úplne vzdialený, to znamená, že nachádza sa ešte v základnom postavení. Ako postupovať v tejto chvíli? Opäť skúsim vám dať chvíľočku, zastavte si video, napíšte si váš plán do komentáru alebo niekde na papier. No a pokiaľ ste tak spravili, tak vás určite napadol zaujímavý postup a tým je veža na B1 šach. Rozumiem kráľa. Ten kráľ sa musí vzdialiť ideálne tak, aby v ďalšom ťahu dokázal chrániť pešiaka na A7. Ukážem príklad, ak by napríklad kráľ vstúpil na C3, tak jednoducho teraz potiahnem vežou na A1 a čokoľvek čierny spraví, tak v ďalšom ťahu mu vyhodím pešiaka a partiu poľahky vyhrám. Preto kráľ vstúpi na C5 napríklad, takto áno na C5, napadám pešiaka, no a čierny ho musí ísť chrániť. Čo sa teraz stalo? Stalo sa to, že veža opäť je pole premeny, zároveň má pod palbou čierneho pešiaka, ale hlavne podarilo sa jej odtlačiť toho čierneho kráľa z veľmi aktívnej pozície na B4 i trošku dozadu na B6. A to bude pohodlne stačiť tomu bielemu, aby sa v tejto chvíli rozbehol so svojím kráľom a obsadil kľúčové pole C2. Poďme sa na to pozrieť. A5 král, F2, B král, B5 král, E2. Král B4, král D2,
A4 i pešiak postupuje král C2, no a v tejto chvíli sú v podstate ako keby zablokované toho čierneho kráľa všetky nejaké istupové cesty, aby pomáhal ďalej tomu pešiakovi. Môže ísť kľudne dopredu, zablokujeme ho vežou, kráľ môže ustúpiť na A4, aby stále toho pešiaka bránil. Jednoducho ideme kráľom na C3, kráľ musí ustúpiť, pešiaka vezmeme a opäť máme vyhratú vežovú koncovku. Ak by sme však nezačali práve ťahom veža na B1 s tým šachom a odtlačením toho čierneho kráľa, tak by sa nám vlastne mohlo veľmi ľahko stať, že partiu remizujeme a práve vďaka tomu, že ten čierny kráľ vlastne obsadí kľúčové pole C2, kde sa nedokáže ten biely kráľ dostať. Poďme sa pozrieť na takú situáciu. Ja som tu potiahol napríklad vežou na F1, teda aby sme stratili v úvodzovkách ťah. No a ideme A5, kráľ G2, A4, kráľ F2, A3, kráľ E2, A2, kráľ D2, stále pole A1 je kryté vežou, ale ideme kráľom na B3 a toto je presne tá kľúčová pozícia. Čierny kráľ obsadzuje pole C2, nepúšťa tam bieleho kráľa a v ďalšom ťahu vlastne čokoľvek spraví ten biely, môže ísť aj sem vežou, idem kráľom dopredu, ohrozil som vežu, veža niekde ustúpi naspäť a staviam si dámu, ktorú môže ten biely jedine vyhodiť a opäť partia končí remízou. Takže vidíme, že aj v prípade, že má super síce málo postupivého pešiaka, ale my máme kráľa a máme dokonca aj kráľa veľmi, veľmi ďaleko, tak vždy je možnosť vlastne získať nejaké tempa tým, že vlastne zaženieme toho superového kráľa a obsadíme kľúčové pole ideálne našim kráľom, kde nepustíme vlastne superového kráľa, respektíve pešiaka. Tu možno ešte sa na chvíľu zastavím, hovoríme tu v podstate o spolupráci figúr. Na to, aby sa mi podarilo zastaviť pešiaka akéhokoľvek, tak to nedokážem spraviť iba vežou alebo iba kráľom. Potrebujem vždycky kombináciu alebo súčinnosť obidvoch tých figúr, aby som toho pešiaka na konci dňa mohol vyhodiť. Dobre, poďme na pozíciu číslo 3. No, pozícia číslo 3 je opäť trošku možno náročnejšia na prvý pohľad, ale verím, že aj tu prídete na správne riešenie. Skúste si teraz zastaviť na chvíľočku video, napísať do komentára váš postup a hneď sa na to spoločne pozrieme. Ak ste uvideli postup kráľom ísť na C6, tak ste uvideli správne. Ale prečo to teraz funguje, keď, ako sme pred chvíľočkou hovorili v prvom prípade, ak hovoríme o štvorci pešiaka, ktorý sem takto nakreslím, tak biely v žiadnom prípade, dokonca aj keď je na ťahu a pohne sa na pole C6, do neho nevstupuje. Ako je možné, že opäť toho pešiaka dokážeme zastaviť? Funguje to pretože čierny kráľ musí svojmu čiernemu pešiakovi dať ešte podporu, aby sa mohol premeniť na poličku E1 a aby mu tú podporu mohol dať, musí do seba investovať minimálne dva ťahy. Napríklad na F3 a F2, aby vlastne pomohol tomu pešiakovi sa premeniť na poličku E1. To znamená, že čierny musí minúť ešte so svojím kráľom dva ťahy a tým pádom hovoríme o tzv. Rozšírenom štvorci a ten rozšírený štvorec sa v tejto chvíli rozširuje ako keby o dve polia. To znamená, ak toto je ten hlavný štvorec, tak rozšírený štvorec môžeme povedať, že je o dve polia, ja ho takto vyznačím. No a vidíme, že ten rozšírený štvorec sa nachádza tu, kde sú tie červené šípky. No a práve ten kráľ, keď vstúpi na pole C6, tak do neho vstupuje. Ak by bol na A8, tak by to už vlastne nestíhal. No a funguje to veľmi jednoducho. Kráľ C6, E3, kráľ D5, kráľ F3, to je ten prvý ťah, ktorý musí čierny strátiť. Bielý kráľ sa približuje, už je ako keby na doskok. E2, kráľ D3 a opäť musí s kráľom na F2, pokiaľ chce teda brániť pole E1 pre toho pešiaka. No a teraz môže jednoducho ten biely zahrať aj vežom na A2. Dá do väzby pešiaka, nemôže sa pohnúť, je ohrozený aj kráľom. A v ďalšom ťahu toho pešiaka jednoducho vyhodíme. Takže to bola
taká typická pozícia pri vežových koncovkách, pokiaľ vášmu superovi zostane pešiak navyše, alebo teda zostane mu pešiak, ktorý sa rúti do dámy, či ho vieme zastaviť, alebo ho nevieme zastaviť. My sme si to v tejto chvíli ukazovali vlastne za tú stranu, ako to ideálne vyhrať, ale dôležité je to poznať aj za tú obranú stranu a vyskúšať takúto partiu, pretože váš super práve tento postup nemusí poznať a vďaka nemu sa vy zachránite, pretože sa vám podarí postaviť dáma a váš super bude musieť tú väžu vymeniť za tú dámu a zostanú iba králi a je to remíza. No a teraz mám pre vás ešte bonusovú štúdiovú väžovú koncovku v tejto chvíli, ale tiež je to veľmi, veľmi krásny príklad o tom, ako fungujú koncovky. Pozícia je nasledovná. Čierny pešiak ide týmto smerom a samozrejme naťahuje biely, ak by bol naťahu čierny, tak by hneď vyhodil vežu na E4. OK, skúste si zastaviť v tejto chvíli video, porozmýšľať, čo by ste spravili, napísať to prípadne do komentáru a spoločne sa na to za chvíľočku pozrieme. No a ja verím, že ste našli viacero zaujímavých postupov. Ja iba na úvod poviem, že túto štúdiu alebo z tohto štúdiu prišiel veľmi slávny a významný československý šachista Richard Réty, mimochodom rodák z Pezinka. Môžete si nájsť jeho knižky, veľmi, veľmi odporúčam, vo svojej dobe patril medzi naozaj tú top špičku, porazil v tej dobe súčasných aj majstrov sveta. Ale tu ten biely teda samozrejme chce s to vežou niekde uhnúť, niekde ustúpiť, aby mu ju ten král nevyhodil. No a je tu viacero možností a úplne šablónovitý postup, veža na E1, práve dáva šancu tomu čiernemu partiu remizovať. Je to veľmi zaujímavé, môžeme si pozrieť, že ako by tá partia postupovala po veža E1. Po veža E1 ten čierny teda chce ísť pešiakom dopredu, král povedzme pôjde na E7, kráľ pôjde na E5. Toto je veľmi dôležité. Kráľom na E5. Prečo kráľom na E5? Držíme opozíciu. Táto štúdia, alebo táto vežová koncovka je práve postavená na opozícii kráľov a to je extrémne dôležité v koncovkách. Opozícia kráľov. Spomínam to na veľa svojich tréningov. Jednoducho králi, keď sú v opozícii, je to takéto najsilnejšie postavenie kráľov. Ideálne ten, čo vstupuje do opozície, získava určitým spôsobom výhodu, pretože toho superovho kráľa vytlača na jednu alebo na druhú stranu. No a v tejto chvíli v podstate ten biely nedokáže spraviť žiaden nejaký rozumný progres, keby išiel proste na D7, tak ja pôjdem na D5 a tak ďalej a tak ďalej. Ale ak by napríklad išiel vežou na D1, no tak jednoducho postupujem pešiakom dopredu na E3, môže ísť vežou na E1, pristúpim pešiakom kľudne dopredu, opäť idem dopredu, král sa môže priblížiť, idem dopredu, teraz som napadol tú vežu, ona niekde teda musí ustúpiť, pokiaľ on nechce dojsť, idem pešiakom dopredu, no a už vidíme, že ten král je naozaj veľmi, veľmi ďaleko. Môže síce ma dať v tejto chvíli do väzby, ale idem dole a v ďalšom ťahu si jednoducho stávam dámu, aj keby mi napríklad dal šach, postavím si dámu a partia skončí remízou. Ako teda túto partiu vyhrať? Je to postavené práve na tej opozícii tých kráľov a tu Réty prišiel na krásny vlastne motív a práve táto situácia excelentne demonstruje to, že v koncovkách je dôležité naozaj každé tempo, každý ťah. Prišiel tu s ťahom veža E2. Teraz v tejto chvíli ten čierny potiahne napríklad pešiakom na E4, čo stále je v poriadku. No a v nasledujúcom ťahu ideme vežou na E1 a to je tzv. Vykričníkový alebo vyhrávajúci ťah. Prečo tomu tak je? Pretože v tejto chvíli sa veľa toho nezmenilo, zmenila sa iba jedna vec. Biely odovzdal ťah svojmu súperovi. Čo to znamená odovzdal ťah svojmu súperovi? Ak by išiel pešiakom dopredu, tak ho tá väža jednoducho vyhodí. To znamená, ťah pešiakom nie je v tejto chvíli možný. No a ak sa posunie kráľom, tak tú opozíciu bude získavať ten biely. Poďme sa na to pozrieť. Král E5, král E7. Teraz biely vchádza do opozície, nie naopak.
KL D4, KL F6 napríklad, KL D3, KL F5, E3, KL F4, E2, KL F3 a toho pešiaka bielý poľahky získa. Veľmi pekná ukážka toho, že naozaj v koncovkách priatelia závisí na každom tempe, na každom ťahu a pokiaľ aspoň tie základné motívy koncoviek budete poznať, tak dokážete vyhrať veľa partí, pretože toto vám garantujem, že za šachovnicou nevymyslíte a naopak veľa partí a koncoviek vám garantujem, že na pohľad prehratých dokážete remizovať. Veľmi pekne ďakujem, ak ste dopozerali až sem. Opäť ešte spomeniem, že budem rád za váš like, odber, dislike, komentár, čokoľvek. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.